Pekné chytáky. Pekný chyták. Zdenka, neviem, či Brankovi ty kupuješ adventné kalendáre, ale myslím si, že on to nepotrebuje. On by nemal trpezlivosť otvárať to. Raz sa chválil, že dostal bedničku piva, tam je 24 piva, každý deň má jedno. Ja zvládnem za deň to, čo ostatných za 24. Zožeriem adventný kalendár na šupu. Väčšina asi. Vy to vyrábate teda pravdepodobne pred Vianocami, aby na Vianoce už to každý mal. Adventné kalendáre vy aj plníte tými čokoládkami? No ja osobne nie, ale áno, buď sa to plní čokoládami, alebo potom je taký špeciálny, kde máte vlastnú fotografiu. To sa už zjesť nedá pravdepodobne, ale to sú špeciálne, dávajú si ľudia robiť teda aj s fotografiami? Áno. Aký motív majú tie fotografie? Či vy to neskúmate? Čo si prinesú? Jasné. To tam majú? Áno, rodinné. Adventné kalendáre podliehajú móde? Áno. Aké ste robili také naozaj, že vychytávky? Máme teraz aj takú novinku, okrem tých klasických, mám to aj vzorky, môžem ukážme povedať. To, jasné, keď to tu máme. A to je adventný kalendár pre samožerov. Otvoríš okienko, to som ja. A to som ja. Čiže takto vyzerá taký ten klasický. Nie, to je pekné. Kde si viete dať vlastnú fotografiu. A potom ale potom nesmiete zjesť tie čokolády, lebo to pokazuje. Ale si z Chorvátska, z jachty. Prinesiete si vlastnú fotografiu a vy to vyrobíte podľa toho. Ano, hej? To znamená, motívy môžu byť akékoľvek. A toto je ešte... No, Peter... Ktorého dnes? Veď, že čo vy robíte, keď a už je po Vianocach a vám sa zvýšia adventné kalendáre? Čakáte na pravoslávne Vianoce? Tam ešte sa to popredá. Vyberú sa čokoládky a pomelú sa do silvestrovských koláčov. Toto je taká naša novinka, kde sa to dá ešte otvoriť. To je jak levočský oltár. Ikonovité. A tento je na predaj, alebo... Tento je len vzorka, len asi tam momentálne nič nie je. No ale... Bola dlhá cesta. Na čo by sa našlo? Vláda z toho niečo vytrasie. Sú aj také adventné kalendáre pre policajtov, ktorí pozerajú, že či je vo vnútri niečo takto. Bude sa ti dobre jazdiť teraz po cestách už? To len žartujem, chlapi. To zákon neplatí, jasne. Samozrejme. On je taký. To sú také staré fóriky. Koľko takých adventných kalendárov sa pripraví na trh? Tento je takáto novinka, bola limitovaná edícia nejakých 1100 kusov pre celú Európu. Vy to vyrábate do celej Európy? Áno. Aj do arabských krajín? To je, tuším... Tam sa to výborne musí predávať. To je, možno, áno. Budhistom. Objednám sa ich veľa. Chalani sa pýtali, že či bude aj nejaký darček. Pripravili ste pre nich? Nechalani, ja som sa pýtal. Dovedol som si priniesť pre každého z vás takýto so spoločnou fotografiou. Ja môžem takto ukázať? Môžete. Aha, a kto vám dal súhlas, GDPR? To je tým kalendárikom, neodbijete toto. Pozri sa, Michal, cez tvoju tvár je 15-ka. Dobre. Tak to vytrhneme von. To už dávne nevedem. Tak takýto potom. Peťo, ďakujeme veľmi pekne, že ste prišli. Počas Vianoc vy už máte zarobené, už oddychujete, lebo kalendáre už sú v užívaní, tak sa pripravujete na tie ďalšie pravdepodobne. No ešte vyrábame klasické kalendáre. Potom už nie tie vianočné, ale celoročné. Tie celoročné, áno. Tak nech sa vám darí. Všetko dobré. Náš prvý host, Peter Brejda. Ďakujem.